Aj v novom roku pokračuje Ružinov s tradíciou organizovania koncertov pre seniorov. Už tradične sú všetky zadarmo. Naposledy sa pred seniorským publikom predviedla skupina For You. Koncerty pre seniorov patria medzi obľúbené ružinovské podujatia. Hudobnú nádielku si tak raz do mesiaca môžu vychutnať úplne zadarmo. Pri tejto príležitosti sa už tradične zaplní veľká sála Domu kultúry Ružinov do posledného miesta. Tak to bolo aj v prípade januárového koncertu skupiny For You. Naši seniori sú veľmi vzdelaní, veľmi rozhľadení a uprednostňujú rôzne žánre. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. Spievame a cappella, čiže úplne v štýle bez hudobných nástrojov a robíme hlavne piesne, ktoré sú popové, ktoré sú známe a radi by sme toto ponúkli aj Ružinovčanom. Sedíme a lúštime križovky, takže občas je treba aj vybehnúť za kultúrou. Zatiaľ tie koncerty, čo sme bola som na 5 minulý rok a jeden lepší ako druhý. Moja priateľka býva v tomto obvode a využila som pozvanie na tento koncert a to bolo veľmi pekné, zaujímavé. Vo februári začíname výnimočným audiovizuálnym projektom. Budeme sa snažiť priniesť emóciu starého kina, kedy bude spojenie grotesky, originál živou hudbou, ako to volá, kedy bolo. Pre televíziu Ružinov Veronika Vasilková.